Tak myslím si, že ten zápas by sme rozdelili na dva polčasy. Ten prvý polčas sme sa veľmi ťažko rozbiehali. Myslím si, že tam prišlo aj nejakému podcenenie toho súpera. Nefungovala nám ani obrana, ani brankár nám veľmi nepomohol, ale to vyplývalo z tej obrany. Rýchly protiútok nám funguje, ale takto nemôžeme hrať, vypustiť takto jeden polčas. V šatni sme si povedali aj tvrdšie slová, ktoré ostanú v šatni. S chlapcami to pohlo, v tom druhom polčase už to vyzeralo úplne ináč. Dalo sa nám to pozerať, bola to hádzaná. Takže celkovo sme spokojní, 5 zápasov, 5 výhier, ideme ďalej. Uviedol sa, myslím si, že celkom slušne. Vidím na ňom ešte tú nervozitu, predsa je mladý, je ďaleko od domova, nová škola, nové prostredie, nový klub. Hej, treba mu dať čas, ale určite má veľký potenciál a ja mu veľmi držím palce, že nech ho vie. Nie, nestáva sa nám to na zápasoch, chalani boli menej koncentrovaní. Povedali sme si k tomu šatni, čo treba a každému sa môže stať, že vypustíme nejaký polčas, treba sa koncentrovať na ďalšie zápasy. Čaká nás v stredu pohár s Kolárovom a potom o 2 týždne doma v nedeľu hráme s Trebišovom. To bude veľmi ťažký súper, musíme sa na neho poctivo prichystať a verím, že to dotiahneme do úspešného konca. V klube je nálada pozitívna, chlapci sú dobre naladení, moja úloha je, aby som ich naďalej motivoval, aby neprestávali na tých tréningových jednotkách odovzdávať maximum, aby sme zostali sústredení, lebo sezóna je dlhá, môže sa stať hocičo. Vypadnú nám 2-3 kľúčoví hráči a môže to byť ešte nepríjemné. Verím, že sa nám to nestane, ale v klube je nálada dobrá, atmosféra je dobrá a tešíme sa na ďalšiu časť sezóny. Samozrejme, my sa tešíme, že chodí na tú hádzanú čím viac ľudí. Za to im veľmi pekne aj ďakujeme. Aj chalanov to ženie dopredu, keď vidíme, že tá hala sa postupne zaplňa a povzbudzuje nás a dodáva nám to energiu do tých ďalších bojov. Tak verím, že aj keď to je streda a hráme až večer o 7:30, takže nás dojdú povzbudiť a že sa tu stretneme v čo najväčšom počte. Ďakujem aj ja.